Hello. Good morning, everyone. Dobré ráno všetci. Myslím, že sme pripravení začať. Dovolte všetkých privítať na našej dnešnej konferencii. A ja sa volám Violeta Najdenová a dnes ma často budete stretávať a počúvať. Ja by som na začiatok vás chcela poprosiť, aby ste preverili, či vaše slúchatká dobre pracujú, aby ste mohli sledovať celý dnešný program. Čiže tu máte programy, na ktorých budete počuť jednotlivé jazyky. Prvý bulharský, angličtina, francúzština, nemčina, piaty kanál maďarčina, šiestý rumunčina, 7. kanál srbčina a 8. slovenčina. Verím, že všetci ste si zapli ten správny kanál, aby ste počuli ten váš rodný jazyk. Dobre, takže začneme tým, že si vypočujeme prejav komisára pána László Andora, komisára pre zamestnanosť, sociálne veci a inklúziu. Pán komisár bohužiaľ sa nemôže zúčastniť našeho podujatia a preto nám poslal video. Nech sa páči, vypočujte si ho. Dámy a páni, je mi ľúto, že dnes s vami nemôžem byť osobne, aby som tiež osobne povzbudil jednotlivé orgány, aby naozaj sa európske fondy využili čo najviac pre Rómov, pretože to je veľmi dôležité, aby naša stratégia Európa 2020 naozaj dosiahla rast, ktorý chceme, a aby rómska inklúzia neostala len na papieri. Európska komisia vyžiadala členské štáty, aby si pripravili stratégiu rómskej inklúzie. Minulý rok to bol veľmi dôležitý krok v oblasti inklúzie. Komisia si plne uvedomuje, že tieto strategické dokumenty samotné negarantujú dopad v teréne a mnoho národných stratégií ešte nedostatočne hovoria o zapojení regionálnych a miestnych orgánov a občianskych spoločností do tejto aktivity. Bude veľmi dôležité potom to zrealizovať v implementácii. Zase na druhej strane vidíme pozitívne výsledky, napríklad z Fínska, kde táto rómska komunita nie je veľká, je tam však veľmi proaktívna. Aktívny prístup. Španielsko tiež má veľmi dobré výsledky, takisto dobré výsledky vidíme aj v Strednej Európe a na Balkáne. Príklady, o ktorých budete hovoriť dnes, a projekty, ktoré budú dnes ocenené, vám ukážu, že sú tým dobrým príkladom, počiarkujú tie spoločné hodnoty. A váš úspech dokladuje, že veľa sme dosiahli, ale ešte veľa treba urobiť. Dobré využitie európskych štrukturálnych fondov pre rómsku inklúziu by malo napomôcť ako komunikácii, tak budovanie administratívnych stratégií. Navrhujeme viacročný rámec v tejto oblasti, kde je niekoľko kľúčových prvkov, ktoré sú zamerané na podporu inklúzie tých najzraniteľnejších, vrátane Rómov. Navrhli sme špecifickú prioritu v oblasti investícií práve v oblasti marginalizovaných komunít. Prinajmenšom 25% zdrojov týchto kohesných zdrojov a potom z investícií ESF práve na túto oblasť inklúzie. A môj kolega Zoltan, Kazatsay, námestník generálneho riaditeľa, vám bude hovoriť o detailoch, kde prinesie dobré výsledky tieto peniaze investovať. Mali by sme sa tiež zhodnúť, že programy
prinesú výsledky, keď zoberú do úvahy aj ašpirácie, ciele, potreby Rómov v rôznych oblastiach zamestnanosti, bývania, zdravotníctva. Prirodzene vždy musia byť jasne a dobre financované a tiež monitorované. Je veľmi dôležité, keď sú sprevádzané nediskriminačnými praktikami. Jednotlivé aktivity fungujú najlepšie, keď je konštruktívny dialog s miestnymi orgánmi, s občianskou spoločnosťou, Rómami. Potrebujeme tiež dlhodobý záväzok na všetkých úrovniach, aby sme k týmto jednotlivým cieľom dosiahli. Sociálna a ekonomická integrácia Rómov, dámy a páni, je jednou z prioritných úloh členských štátov. Komisia však ponúka svoju skúsenosť v tejto oblasti. Tiež je pripravená mobilizovať zdroje, monitorovať výsledky. Ten skutočný pokrok však musí prísť z tých miestnych iniciatív. A keď tieto miestne priority sa potom zrealizujú v teréne, budú správne financované za adekvátnej pomoci starostov, čo je veľmi nutné, potom môžu priniesť výsledky. Pretože vidíme, keď je vôľa na strane starostov, na strane miestnej správy, môže to priniesť výsledkov. Aj táto miestna správa však potrebuje určité povzbudenie. Teším sa, že sa opätovne stretneme o 2 roky na ďalšej konferencii MERI, kde si budeme, verím tomu, hovoriť o ďalšom pokroku. Ďakujeme veľmi pekne pánu komisárovi László Andorovi aj za informácii o budúcej konferencii MERI. Teraz, ak dovolíte, by sme dali slovo námestníkovi generálneho riaditeľa pre zamestnanosť, sociálne záležitosti a inklúzie z Európskej komisie, pán Zoltan Kazatsay. Dobrý deň, dámy a páni. Ako ste už počuli od pána komisára, chcel by som vám povedať niektoré veci, ktoré sa týkajú skutočnej realizácie politiky, ktorú vytvorila Európska únia v súvislosti s rómskymi otázkami. Je to problematika, ktorú musíme riešiť veľmi rozumne a čo najrýchlejšie. Viem, že medzi vami sú mnohí primátori a starostovia, zástupcovia miestnej a regionálnej samosprávy, ako aj všetci zainteresovaní zástupcovia z krajín EÚ a susedných krajín. Dnes sme tu kvôli tomu, že vy všetci vkladáte do toho svoje poznatky, svoje úsilie, aby ste urobili zmenu a aby došlo k pozitívnemu vývoju v oblasti inklúzie Rómov. Sociálna a ekonomická situácia Rómov je na vysokom stupni rebríčka európskej agendy. Európska komisia podnikla dôležité kroky od roku 2008, aby urýchlila proces inklúzie Rómov a aby zabezpečila neustály pokrok aj v budúcnosti. Napriek tomu Európska únia a členské štáty spojili sily, aby zabezpečili inklúziu Rómov, ale to bude možné len, keď všetci aktéri od európskej úrovne až po miestnu úroveň budú do tohto procesu zapojení. Preto komisia organizuje túto dnešnú konferenciu. Pozvala tých, ktorí rozhodujú na miestnej úrovni, aby sa dostali do európskeho rámca a aby sa čo najlepšie využili európske fondy pre inklúziu Rómov. Členské štáty
v prvom rade zodpovedajú za návrh a realizáciu politík pre začleňovanie Rómov. Napriek tomu aj európska úroveň má zohrávať určitú úlohu. Európska pridaná hodnota znamená schopnosť mobilizovať európsku politiku a nástroje na začleňovanie Rómov. Táto politika a nástroje vlastne vytvárajú rámec pre začleňovanie Rómov a to bolo prijaté v komisii minulý rok. Jedným z kľúčových prvkov európskeho rámca je stratégia Európa 2020. Je to stratégia pre rozumný a trvalý rast a vytvorenie sociálneho modelu vyváženým spôsobom. Európa 2020 ponúka správny politický kontext na zlepšenie sociálnej ekonomickej situácie znevýhodnených skupín, konkrétne Rómov. Zameriava sa na otázku zamestnanosti Rómov, na ich vzdelávanie, na chudobu, sociálne vylúčenie, na problémy zdravia a bývania. Spoločenské vylúčenie je často dôsledkom viacerých vzájomne prepojených problémov a to si vyžaduje integrovaný prístup k riešeniu. Všetky relevantné politiky musia byť adresné explicitne, ale nie exkluzívne. Potrebujeme teda adresné politiky, ktoré budú zamerané na Rómov. Musíme sa vyhnúť separácii a deleniu v spoločnosti. Musíme sa snažiť využiť oveľa viac územný, viac rozmerný prístup k chudobe a sociálnemu vylúčeniu. Ako ste už počuli, komisár pán Andor zdôraznil vo svojom vystúpení absolútnu dôležitosť vstupov z miestnych orgánov samosprávy. Oni by sa mali aktívne zapájať do uskutočnenia reálnych zmien priamo na mieste. Európska komisia je odhodlaná zdôrazniť toto tým, že neustále bude pomáhať a podporovať tento proces nielen na úrovni strategií, ale aj pomocou európskych finančných fondov. Európska politika ako taká ponúka veľkú podporu všetkým regiónom. 350 miliárd eur sa vyčlenilo pre 27 členských štátov na obdobie roku 2007 až 2013. Väčšina z týchto prostriedkov, 75 miliárd eur, je určených na podporu z Európskeho sociálneho fondu. Toto je významný záväzok a vyčlenenie zdrojov. Nie všetky peniaze sa dostanú až do tej poslednej fázy, ale veľká časť je k dispozícii. Vidíme, že čas týchto peňazí sa používa na iniciatívy, ktoré nám ponúkajú dobré výsledky a dobré riešenia v jednotlivých členských štátoch. Majúc toto na mysli, komisia navrhuje pre novú koheznú politiku vrátanie regulácie na úrovni Európskeho sociálneho fondu má za cieľ ďalej zvýšiť podporu inklúzie Rómov na nasledujúce obdobie. Túto problematiku budeme riešiť vo viacerých oblastiach. Poprvé, členské štáty budú musieť vybrať zemepisné oblasti, ktoré sú najchudobnejšie, alebo cieľové skupiny, kde je najvyššia miera diskriminácie a vylúčenia, a potom použiť koherentnú multidimenzionálnu stratégiu pre tieto cieľové skupiny a tieto lokality. Potom Európsky sociálny fond bude mať osobitné priority a tie budú venované integrácii marginalizovaných komunít, takých ako sú rómske. Ďalej, ex ante podmienkou bude používanie
národných stratégií pre začleňovanie Rómov. To je veľmi dôležité, pretože ak tieto podmienky nebudú splnené v jednotlivých členských štátoch, potom to bude mať finančné dôsledky. Čiže pre členské štáty bude lepšie, ak budú kráčať spoločne s ďalšími členskými štátmi, aby riešili problémy, ktoré sa týkajú Rómov. Komisár Andor už spomenul veľmi dôležitú zmenu. Najmenej 20% z Európskeho sociálneho fondu sa má použiť na sociálnu inklúziu v každom členskom štáte. A my hovoríme o obrovskej sume peňazí na európskej úrovni. Čo je veľmi dôležité pre aktérov na miestnej úrovni, to je realizácia takých prístupov ako iniciatívy vychádzajúce z požiadaviek komunít, integrované územné investície. Tie určite získajú podporu. Z finančného hľadiska podpora Európskej únie sama o sebe nemôže vyriešiť problémy. A tieto problémy treba riešiť komplexne, tak ako o tom hovoril pán komisár. Realizácia a úspech národných stratégií pre inklúziu Rómov budú vo veľkej miere závisieť od dostatočných národných zdrojov, ktoré majú byť vyčlenené na konkrétne zásahy v oblasti vzdelávania, trhu práce a sociálnej integrácie. Poviem niekoľko slov o spoločnej zodpovednosti. Spoločný prístup orgánov na všetkých úrovniach je naozaj veľmi dôležitý, aby sa inklúzia Rómov stala skutočnosťou v obciach, mestách a vo všetkých regiónoch Európy. Preto vítame naozaj iniciatívu Sieť MERI. Táto iniciatíva OSF vytvára veľmi dobrú platformu pre miestne orgány. Táto platforma má slúžiť na výmenu skúseností, na vzájomnú podporu a na získavanie poznatkov, ktoré si budete vzájomne vymieňať. Miestne orgány, orgány miestnej samosprávy, hlavne starostovia, sú v priamom kontakte s rómskymi komunitami a zohrávajú dôležitú úlohu pri praktickej realizácii sociálnej a ekonomickej stratégie pre inklúziu týchto komunít. Takisto spolupráca siete MERI s inými sieťami na podporu inklúzie Rómov musia byť podporované. Spolupráca medzi sieťami miestnych a regionálnych orgánov samosprávy zohrávajú dôležitú úlohu v európskom rámci v oblasti inklúzie Rómov. Takisto je dôležité, aby všetci aktéri na všetkých úrovniach boli do tejto činnosti a práce zapojení. Zástupcovia rómskych komunít majú základnú úlohu pri zabezpečení toho, aby tieto rómske integračné stratégie boli primerané a efektívne sa realizovali. Potrebujeme, aby jednotlivé aktivity v rámci inklúzie boli úspešné. Musí tu byť dôsledná podpora a samozrejme, záväzok je dôležitá vec, ale ak nie sú peniaze, tak sa nemôže záväzok plniť. Ďalším dôležitým cieľom je vyčleniť vhodné finančné prostriedky. Takisto je treba mať reálne očakávania, pokiaľ ide o úroveň a rýchlosť týchto spoločenských a ekonomických zmien, ktoré sa týkajú rómskej komunity. Musíme byť reálni. Nemôžeme transformovať situáciu za veľmi krátky čas, ale môžeme už vidieť určité výsledky často veľmi náročnej práce, ktorá sa tam robí. Pán komisár Andor povedal, že v priebehu 2 rokov sa uskutoční ďalšia konferencia primátorov a starostov
o čo najlepšom využívaní európskych fondov. Komisár od vás očakáva, a samozrejme viacerí ďalší sa k vám pripoja, pokiaľ ide o proces zlepšovania podmienok rómskych komunít v budúcnosti. Na záver, dámy a páni, vás chcem ubezpečiť, že Európska komisia bude vás naďalej podporovať v rámci konkrétneho politického rámca a v rámci finančných prostriedkov. Takisto pri riešení problémov rómskych komunít v budúcnosti aj dlhodobo, ak bude takáto potreba. Dovolte, aby som vám úprimne poďakoval za pozornosť a prajem vám plodnú konferenciu. Ďakujem. Ďakujem, pán Kazatsay, za informáciu o nástrojoch Európskej komisie, ktorá sa týka sociálnej inklúzie. Ďalším rečníkom bude Tawanda Mutasah, ktorý je riaditeľom programov nadácie Otvorená spoločnosť. Máte slovo. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne, Violeta. Ako povedal pán kolega Zoltan Kazatsay, pán zástupca generálneho riaditeľa z Európskej komisie, a ako sme si už vypočuli od pána komisára, nemôžeme ho teraz vidieť, ale ďakujeme aj za to, že sme ho mali možnosť vidieť cez video, a ďakujeme a gratulujeme ho zatiaľ za prácu, ktorú zatiaľ vykonal. Moji kolegovia, ktorí sú tu prítomní, kolega z Rady Európy a kolega z Maďarska, kolegovia z 15 krajín, ktorí sú tu, vedúci z rôznych našich pobočiek nadácie Otvornej spoločnosti, kolegovia, ktorí sú vodcami rôznych mimovládnych organizácií, rómskych združení, dámy a páni, všetkých by som chcel teda dnes pozdraviť a oceniť tú možnosť, že sme mali možnosť vypočuť si slova pána komisára, ktoré sú pre nás naozaj inšpiráciou v rámci našej nadácie Otvorenej spoločnosti, a som si istý aj pre všetkých starostov a starostky, ktoré sú dnes prítomné. Naša nadácia venovala za roky viac ako 200 miliónov dolárov na pomoc romským komunitám a viac ako 70 pracovníkov sa venuje práve tejto oblasti vrátane romskej inklúzie. Už tieto samotné čísla dokazujú, keď si zoberieme do úvahy, ktoré naša nadácia má, ako veľa naša nadácia pomáha tejto oblasti, a teda, že vlastne táto romská otázka je pre nás veľmi dôležitá. Romské otázky, to zahŕňa množstvo rôznych oblastí. Je tu dôležitá skúsenosť, je tu potrebné využiť globálnu sieť, ktorú máme, zapojiť skúsenosť rôznych minoritných skupín, marginalizovaných komunít, skupín, ktoré bojujú za ľudské práva, možnosť časti sveta, na ktoré často zabúdame. Prečo je dôležité venovať sa týmto témam a zúčastňovať sa takýchto diskuzí, ako budeme mať dnes a zajtra? Je to dôležité, preto,
že práve tá skutočná práca sa deje na tej miestnej úrovni. Sú to rozhodnutia o budovaní ciest a zaplatení ciest, o vybudovaní prístupov k vode, k zdravotníctvu. Je to ten bežný život, ktorý sa uskutočňuje na tej miestnej úrovni. A preto je naozaj privilégium pre nás spolupracovať s starostami a napomáhať týmto prácam v rámci denného života. Mnoho partnerstiev naša nadácia naštartovala v rámci tejto práce so starostami a vedúcimi rôznych nadácií a komunít. A týmto sa nám podarilo vytvoriť mnoho dobrých praktík v oblasti inklúzie Rómov. Podučili sme sa z tejto skutočnosti a skúsenosti. Ocenenia v rámci 24 cien sú práve tie ocenenia tých najlepších zo 104. A to nám ďalej pomôže sa podučiť ďalej do budúcnosti, aby sme skutočne dobre využili tie fondy, ako nás vyzýva aj pán komisár. Okrem týchto ponaučení zo spolupráce je dôležité si uvedomiť, že rómska inklúzia sa netýka len Rómov. Je tu potrebná spoločenská transformácia, ktorá ide ďalej, ktorá nás učí správne žiť medzi sebou, ľudia medzi sebou navzájom. Je tu potrebné zahrnúť širšiu spoločnosť, rešpektovať ľudské práva a vrátanie toho aj ľudské práva Rómov. Toto nie je nejaká izolovaná práca zameraná na jednu skupinu, ale naozaj inkluzívna práca. Táto práca nám umožnila zažiť veľa momentov, ako správne pilotovať projekty, ako ich rozširovať ďalej. A verím, že keď sa budeme dnes deliť o skúsenosti, tak tie momenty nám práve napomôžu obohatiť do budúcnosti naše národné politiky, pretože z týchto pilotných štúdií budeme môcť pokračovať ďalej od roku 2014 do roku 2020, pretože tá práca v teréne môže mať ten skutočný inšpiratívny význam. Nemusia to byť tie modely, ktoré sa skvejú, nemusia to byť tie drahé autá, ktoré sa niekedy zakupujú. Čo je rozhodujúce, je ten život v teréne, ten život bežných Rómov a ako ten sa zmenil. Vy poznáte tie príhody, napríklad príhod rybárov v mojej rodnej dedinke v Afrike, ktorí sa rozhodli, ako nebudú nečinní, ale stanú sa skutočnými, úspešnými rybármi, ako ich správne budú chytať, ako sa vylepšia, vytvorili si určité tréningové moduly, ako to správne robiť. Treba však povedať, že nikdy skutočne k tomu chytaniu rýb nechytali. A význam to má práve vtedy, keď dosiahneme výsledky, ak
malé dieťa v romskom gete nemá možnosti k vzdelávaniu, vzdelávania. Potom má obmedzené možnosti. A práve transformáciou tohoto prístupu, zaangažovanie starostov došlo k zmenám. A ja som veľmi rád, že môžem tu byť dnes s vami a môžem sa podeliť o tie pozitívne skúsenosti, vypočuť si vaše a pohovoriť o tom, ako ďalej. Ďakujeme veľmi pekne, pán Mutasah. Niekedy sa to zdá veľmi jednoduché, keď hovoríme o ľuďoch, ale nie je to tak. Teraz bude pán hovoriť, pán z Rady Európy, pán Alfonso Zardi. Thank you. Ďakujem. Vážený pán zástupca generálneho riaditeľa, vážení zástupcovia nadácie otvorenej spoločnosti, vážení primátori, starostovia, volení zástupcovia miest a obcí, vážené dámy, vážení páni, som rád, že som tu s vami na otvorení tohto dôležitého rokovania a chcem vám odovzdať, že pozdraviť nášho generálneho tajomníka pána Jaglenda. Osobne sa nemohol zúčastniť na tomto rokovaní, ale chce vám povedať, že si vysoko cení činnosť Európskej komisie a nadácie otvorenej spoločnosti riešenie problematiky inklúzie Rómov. Pokiaľ ide o Radu Európy, vylúčovanie Rómov je dôležitou úlohou pre Radu Európy, pretože dochádza to k porušovaniu zásad genetického kódu. Táto spoločnosť vlastne je tu na to, aby zachovávala ľudské práva a aby bola imunná proti porušovaniu ľudských práv. Doteraz sa dosiahlo už veľa. Pokrok nastal vo viacerých štátoch. To znamená, že sa dodržiavajú ľudské práva, ktoré sú súčasťou viacerých dohovorov a takisto sa rešpektuje aj rozmanitosť. Súčasná hospodárska kríza spôsobila tiež, že ešte veľa treba urobiť. To znamená, že je potrebné sa zamyslieť nad tým, na čom je založená naša demokracia. Sú určité skupiny obyvateľstva, ktoré sú výrazne zasiahnuté touto krízou a často sa považujú za určitých porušovateľov zákona. A často sú stigmatizovaní a nemôžu niekedy dôverovať ani štátnym orgánom. A toto je aj úlohou Rady Európy, ktorú si naša inštitúcia veľmi dobre uvedomuje. My sa snažíme zabezpečiť rozsiahle diskusie o budúcnosti Európy. A je potrebné naozaj rešpektovať tie slabšie skupiny v spoločnosti a je potrebné takisto zabezpečiť vyššiu účinnosť národných a domácich politík, aby pomáhali týmto skupinám. Takéto aktivity sú obsahujú viaceré dimenzie a mali by viesť k skutočnej zmene. V októbri 2010 bola prijatá deklarácia o Rómoch a hovorí o tom, že je potrebné zabezpečiť adresnú rozsiahlu spoluprácu na celoeurópskej úrovni medzi jednotlivými členskými štátmi, regiónmi, miestnymi orgánmi samosprávy a európskymi organizáciami pri riešení rómskej problematiky. Okamžite po
tejto konferencii generálny tajomník vymenoval osobného zástupcu pre rómsku problematiku. Členské štáty sme pozvali, aby sa zamerali na realizáciu tejto politiky, aby si vymieniali skúsenosti o opatreniach, ktoré fungujú dobre pri inklúzii Rómov a opatrenia, ktoré nefungujú až tak dobre. Okrem toho, naša komisia pre rómsku otázku, ktorá bola založená, pomáha, aby sa jednotlivé štáty učili vzájomne od seba. V tejto komisii sú odborníci z rôznych krajín, ktorí spoločne pracujú na riešení otázok politík, ktoré si vyžadujú požiadavky jednotlivých krajín. Úloha miestnych orgánov a riešenie bývania boli predmetom takýchto kontrol a tieto témy sa budú ďalej riešiť, napríklad aj problematika segregácie vo vzdelávaní. A keď hovorím o rómskej politike, je dôležité, aby sa dobré príklady uplatňovali v mnohých krajinách. Naša komisia, ktorá bola zriadená pre túto problematiku, bude robiť kontroly, bude monitorovať činnosť a MERI je vlastne ďalším príkladom sľubného vývoja. Rada Európy dáva dokopy zástupcov členských štátov na úrovni od vlády cez ministrov a vrcholných predstaviteľov štátov a ministerstiev. Je jedinečná v tom, že ponúka sa ako fórum aj pre regionálnych a miestnych zástupcov, aby sa zapájali do konkrétnych činností, aby sa dosiahol cieľ a ciele našej organizácie. A vaša účasť vlastne toto potvrdzuje, že práve na miestnej úrovni je potrebné robiť začleňovanie Rómom, ale práve tam dochádza aj k vylučovaniu Rómov na miestnej úrovni. Preto je potrebné podnikať kroky a prijímať opatrenia. Dôležité je zabezpečovať mediáciu na miestnej úrovni, aby aj regionálni a miestni zástupcovia sa zmobilizovali pri riešení rómskej otázky. Okrem toho existujú aj kurzy mediátorov, ktoré sme začali v minulom roku a v súčasnosti sa používajú v 25 krajinách. A vidíme už pozitívne výsledky v tých oblastiach, kde sa používajú mediátori. Veľký počet Rómov má prístup k vzdelávaniu, zdravotníctvu, zamestnanosti. Inštitúcie sa viac prispôsobujú riešeniu a uspokojovaniu potrieb Rómov. Ale o akej mediácii hovoríme? Skúsenosti ukazujú, že na to, aby sme boli efektívni, musíme byť nestranní a musíme vychádzať z ľudských práv. Táto lekcia viedla k tomu, že sa nedávno pripravila a prijala rekomendácia odporúčanie, ktoré sa týka dodržiavania ľudských práv a sociálneho začleňovania. Viac ako 150 mediátorov bolo pripravených a Európska komisia a Rada Európy majú za cieľ prípravu do konca tohto roka okolo 1000 mediátorov a ja som presvedčený, že dosiahneme tento cieľ. Viaceré štáty zahrnuli mediáciu do svojej národnej stratégie pre začleňovanie Rómov. Niektoré štáty začali aj proces inštitucionalizácie mediátorov. V iných štátoch sa počet mediátorov zvýšil a teraz sa už zameriavajú na ich kvalitu. Pokiaľ ide o kongres regionálnych a miestnych orgánov v septembri 2011 sa uskutočnil summit primátorov Rómov a
Aj nadácia otvorenej spoločnosti podporila túto aktivitu. Čiže zástupcovia tých regionov sa dohodli, že vytvoria takú alianciu pre mestá, regióny, ktoré budú pracovať v oblasti začleňovania Rómov s tým, že budú vytipovávať konkrétne problémy a nachádzať riešenia. Čiže treba to robiť na tej najnižšej úrovni. Táto aliancia je vlastne doplnkovým nástrojom k tomu, čo sa už deje. A uskutočne sa to pod záštitou kongresu. Chcem zdôrazniť dôležitosť tejto aliancie a úlohu kongresu, aby sa dosiahli ciele deklarácie zo Štrasburgu. Miestna úroveň je mimoriadne dôležitá pre úspech našich snách. Jednak primátori a starostovia, ale aj miestne komunity zohrávajú najdôležitejšiu úlohu, pretože v tomto smere musíme posilniť ich kapacity, možnosti. Je potrebné odovzdávať si skúsenosti a na to sú rôzne fóra. Keď hovoríme o rôznych medzinárodných organizáciách, vládnych aj mimovládnych, keď hovoríme o zástupcoch nadácie otvornej spoločnosti. Všetci tí sa stretávajú a sú pripravení spolupracovať. Toto si vysoko ceníme a tešíme sa na to, že sa budú využívať tie vhodné a správne mechanizmy na dosiahnutie cieľov. Vážení páni riaditelia, primátori, starostovia, dámy a páni, dovolte, aby som na záver spomenul úlohu ďalšieho orgánu Rady Európy, ktorý je dôležitý, a to je Rozvojová banka Rady Európy. Táto banka vznikla v roku 1956 a ponúkajú sa prostriedky prostredníctvom úverov na bývanie, odborné vzdelávanie, sociálne začleňovanie, vrátanie začleňovania Rómov. Je možné hľadať nové spôsoby, ako pomáhať Rómom pri začleňovaní, využívajúc tieto finančné prostriedky. Spomenul som iniciatívy Rady Európy. Dovolte, aby som zdôraznil na záver tri veci. Samozrejme, táto práca je dlhodobá práca. Vyžaduje si zapojenie všetkých aktérov, vlád, miestnych orgánov, mimovládnych organizácií a orgánov miestnej samosprávy. Je tu veľká príležitosť pre spoluprácu medzi európskymi inštitúciami, nadáciou otvornej spoločnosti. Tešíme sa na ďalšiu spoločnú prácu spolu s OSF, s MERI a inými sieťami a skupinami, ktoré sa zameriavajú na začleňovanie Rómov. Som presvedčený, že dnes a zajtra budeme svedkami inšpirujúcich diskusí a dosiahneme významný pokrok pri začleňovaní Rómov. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pekne, pán Zardi, za to, že ste nás informovali o nástrojoch Rady Európy a o tom, ako je ich možné použiť pri začleňovaní Rómov. Veľmi pekne vám za to ďakujeme. A posledným rečníkom tejto sekcie bude pán Kálmán Mizsei. Je spolupredsedom Rady pre rómsku politiku nadácie otvorenej spoločnosti. Máte slovo, nech sa páči. Благодаря. Dear Vážený zástupca generálneho riaditeľa, pán Zardi, zástupcovia otvorenej spoločnosti, páni a dámy, teda starostky, starostovia, dámy a páni. Ako Violeta povedala, mám čestnú úlohu, aby som naštartoval sieť MERI, v ktorú všetci veríme, že bude slúžiť svojmu cieľu. Ako pán komisár Andor povedal, že nás privedie k tomu šťastnému cieľu,
kedy naši romskí občania v našich jednotlivých členských štátoch budú mať potešenie užívať rovnaké práva a možnosti, akí ostatní občania. Ďakujem tiež veľmi pekne za všetky tie inšpirujúce poznámky mojich predrečníkov na začiatok pána komisára Lászla Andora, ktorý skutočne v Brusele je takým motorom a podporou pre naše otázky, pre naše rómske otázky, pretože robí všetko, aby presvedčil všetkých svojich kolegov, že musíme túto otázku riešiť na európskej úrovni, ako povedal aj pán Kazatsay. Všetky členské štáty musia sa spoločne podujať vyriešiť túto dlhodobú nespravodlivosť. Spomínam si, že pred 2 rokmi náš zakladateľ George Soros navštívil Budapešť a Judith Sire, ktorý tu sedí, ho sprevádzala. A jeden z romských študentov sa ho spýtal, pán Soros, prečo toľko peňazí vkladáte do nás? Vtedy George povedal, ako je to pre neho zvykom, veľmi jednoducho, pretože toto je najväčšia nespravodlivosť v Európe a ja mám záujem o pokračovanie, šťastné pokračovanie Európy. A toto je veľmi dôležité, pretože v jednotlivých členských štátoch máme významné rómske menšiny. A teda členské štáty majú nepopierateľnú zodpovednosť voči týmto menšinám napraviť túto dlhodobú, storočiami kumulovanú nespravodlivosť. Tiež majú zodpovednosť voči majoritnému obyvateľstvu, pretože bez dôstojného postupu integrácie Rómov ani majoritná spoločnosť nemôže byť šťastná. V predvojnovom Maďarsku ľudia zvykli hovoriť, že v krajine 3 miliónov žobrákov nemôžete byť šťastní. Rovnako nemôžeme byť šťastní my ako zástupcovia majoritného obyvateľstva, ak vidíme našich rómskych spoluobčanov ako trpia v takomto nedôstojnom živote. Čiže títo ľudia, ktorí sa takto spolčujú na miestnej úrovni a chcú riešiť tento problém, sú tou hnacou silou. A pán komisár naznačil podporu v tejto oblasti. Tieto stratégie boli pripravené v jednotlivých krajinách, aj v Maďarsku, teda do decembra minulého roku. A tiež chceme povedať pánu Kazatsayovi, že je stále veľa, čo treba vylepšiť z našej strany v tejto stratégii a veríme, že aj komisia bude vyvíjať tlak na jednotlivé členské štáty, aby tak urobili, aby tieto stratégie sa stali vykonateľnými a operatívnymi. A jedna z tých najdôležitejších oblastí, kde tieto stratégie nie sú dostatočne operatívne, je prepojenie tých národných stratégií na tú miestnu úroveň. Pretože toto je skutočne je istým testom, ako vážne to myslíme s tými stratégiami. Myslím si, že je správne a férové, ak teraz poviem, dámy a páni, že keď sa pozrieme len čisto na tieto stratégie, je jasné, že by sme mohli byť úspešnejší, keby ešte viac na tej úrovni sme dostávali iniciatív z tej národnej úrovni, viac financií a viac teda personálnej pomoci, aby sa nám pomáhalo riešiť tieto problémy v jednotlivých členských štátoch. Chcem povedať, že naša nadácia otvorenej spoločnosti aj vrátane teda programu MERI
aj vrátanie iných iniciatív aj s pánom, s vedením pána Ivanoviča. Naša asociácia a nadácia plánuje spolupracovať vo všetkých oblastiach s vami. Budeme hájiť vaše záujmy na národných úrovniach, až kým tie programy skutočne sa stanú národnými programy a stanú sa skutočne funkčnými, zrealizovateľnými. Takým testom, aby sa tak stalo, bude, že či skutočne vám pomôžu. A preto dovolte povzbudiť a vyzvať aj vás, aby ste za toto lobovali na tej národnej úrovni cez vaše miestne, obecné asociácie. V každom členskej štáte je to tak trošku odlišné, ale máte tie isté cesty, ako to môžete podporiť a lobovať vo vašom prostredí. Ak budete potrebovať našu pomoc, sme pripravení. Čo sa týka otvorenia siete MERI, čo som povedal, že v túto sieť veľmi veríme. Veríme, že to bude dlhodobá sieť, nielen taká jednorazová, na ktorú sa čoskoro zabudne. A teda spoločne, keď to štartujeme, chcem povedať, že teda robíme to spoločne s komisiou a tiež by som opätovne chcel oceniť pomoc pracovníkov od pána Andora, pána Dominik Beja, ktorý tu bol pred chvíľou, ale určite tu niekde behá dokola a zaisťuje, aby všetko bolo tak, ako má byť. Tá komisia nám naozaj tak skutočne pomáhala, že cítime, že nie sme osamotení v tomto snažení. Potom všetci tí pracovníci v rámci OSF, môj šéf, pán Tawanda Mutasah, povedal, že George Soros už $200 miliónov investoval do tejto oblasti. Minimálne, ako bolo spomenuté, 70 pracovníkov sa venuje tejto oblasti rómskych otázok a harmonickej inklúzie Rómov. Spoliehame sa na spolupráci aj s UNDP, s Radou Európy. Pán Zardi, vy ste spomenuli o vašu rozvojovú banku Rady Európy, ktorá stále viac a viac hľadá cesty, ako pomôcť v určitých teda oblastiach, aj v tej takisto Európska aliancia miest a regiónov a ďalšie teda siete. Spolupráca so všetkými je veľmi dôležitá. Je veľmi dôležité, že po tejto konferencii budeme pokračovať, aby sme potom po tých 2 rokoch mohli, tak ako povedal pán komisár, poskytnúť ešte lepšie príklady aktivity z miestnej úrovni. A tak ako aj pán Mutasah spomenul, aby došlo k takým príkladom, kde tí rybári sa skutočne naučia loviť ryby a budú ich následne aj úspešne loviť. Chceme vám pomôcť uspieť v tejto oblasti, chceme vám pomôcť využiť európske fondy čo najlepšie. Chcel by som povedať, že spomedzi nových členských štátoch a nemôžeme byť ticho v tejto oblasti a plachy v tejto oblasti, krajiny potrebujú najviac v tejto oblasti. Sú práve tie krajiny, ktoré najhoršie a najmenej využívajú tieto fondy práve na pomoc rómskej inklúzie. Preto vyzývame aj vás, tieto členské štáty, naozaj skutočne úspešne lobujte smerom na vaše vlády. A my vám chceme pomôcť v rámci krajine, chceme vám pomôcť podeliť sa
o tie dobré praxe a skúsenosti, aby ste mali prístup k našemu MTM a iným radcom a poradcom OSF v rámci inkluzívnych miestnych politík, aby ste skutočne mohli dosiahnuť túto rovnosť vašich občanov. Tiež vám napomôžeme upriamiť tú expertízu do tých oblastí, z jednotlivých tých našich oblastí, aby ste mohli správne pripraviť si vaše programy a potom ich aj zrealizovať. Tiež sme pripravili virtuálny priestor, webovú stránku Login MERI, ktorá by mohla byť práve tou platformou, ktorá by vám mohla napomôcť. Budeme naďalej pokračovať a prehlbovať spoluprácu v rámci MERI. Už sme začali v tejto oblasti a budeme pokračovať v Albánsku, Bulharsku, Chorvátsku, Maďarsku, Rumunsku, Slovensku, Macedónsku a Čiernej hore. Ale ako som povedal, je to len začiatku aj z tej pohľadu koordinácie a programovania. Naši súčasní partneri na miestnej úrovni a občianska spoločnosť budú naďalej našimi partnermi. V príprave pilotovať tie iniciatívy MERI a identifikovať tie úspešné príklady, aby sme sa o ne podelili, vyzývame nominovať tie najlepšie a už tak aj teda došlo k takejto a sme radi, že z tých 15 Albánsko, Bosna, Hercegovina, Bulharsko, Chorvátsko, Francúzsko, Nemecko, Maďarsko, Taliansko, Čierna hora, Macedónsko, Rumunsko, Srbsko, Slovensko, Slovinsko a Španielsko sú už krajiny, ktoré reagovali na našu výzvu. Aby sme potvrdili tieto najlepšie praktiky, dovolte teraz spoločne zatlieskať. Aby sme teda takto oficiálne naštartovali iniciatívu MERI, Európska komisia, OSF, MTN zvolali túto dnešnú konferenciu MERI. Následne bude táto konferencia pokračovať v slávnostnom odovzdávaní cien, kde zo 104 tých najlepších miestnych praktík 24 bolo vybratých ako tých, ktoré naozaj sú tie správne, o ktorých treba ďalej diskutovať, aj dnes diskutovať a treba ich oceniť. Tieto splnili kritéria, záväzok, zapojenie obce, kvalitu, čo sa týka vzdelávania, zamestnanosti, bývania, rozvoja komunít a komplexného prístupu k inklúzii, účasť a zastúpenie rómskych, nerómskych organizácií vedené zo strany miestnej úrovni, udržateľnosti, aj čo sa týka finančných a inštitucionálnych kapacít. Čiže 24 týchto iniciatív bolo vybratých, aby dnes boli prediskutované. A myslím si, že o 2 roky to bude ešte ťažšie, pretože budeme určite musieť vyberať ešte z oveľa väčšieho počtu príkladov, kde skutočne rybári sa stanú ozajstnými úspešnými rybármi. Čiže budeme svedkami tých najlepších úspechov práve dnes večer. Verím, dámy a páni, že toto bude inšpirovať ešte veľa, oveľa viac snažení na tej miestnej úrovni a keď sa potom o 2 roky stretneme, budeme môcť hovoriť ešte o väčšej kvalite jednotlivých
príkladov, čo je veľmi dôležité, že v tom období 2 rokov, ktoré máme pred sebou, budeme sa určite snažiť o partnerstvo navzájom medzi sebou, pretože práve dnes a zajtra sa spoznáme lepšie, nájdeme synergie medzi našimi jednotlivými záujmami. A to je ešte dôležitejšie. Rada od našich kolegov, starostov, našich kolegov, vedúcich mimovládnych organizácií, to je ešte väčšia hodnota. Takže ja vám želám vynikajúcu konferenciu, ale aj príjemné chvíle v Budapešti, naozaj pohostinné mesto Budapešť a naozaj veľmi príjemné nové stretnutia s kolegami v rámci tejto dnešnej a zajtrajšej konferencie. Ďakujem pekne. Thank you. Ďakujem, pán Mizsei, za to, že ste oficiálne otvorili túto sieť MERI. Ďakujem všetkým rečníkom, pán Kazatsay, pán Mutasah, pán Zardi, za vaše úvodné vystúpenie. Myslím si, že sú pre nás inšpiráciou, aby sme ďalej pokračovali v tejto práci. Teraz budeme mať prestávku na kávu a pokračovať budeme presne o 11:30 okrúhlym stolom. Ďakujem. Opäť vás všetkých vítam. Myslím, že je už čas, aby sme začali, pretože už meškáme oproti programu 15 minút.